vyber. Nechoď ešte. Neopúšťaj ma. Neopúšťam ťa. Musím sa vrátiť do kuchyne. Nie, nemusíš. Od dnes sa u Wellinghoffovcov nebude jesť. Dám ti boštek do zásoby. A to musí stačiť, až kým sa neuvidíme. Hej? Ešte jeden na rozlúčku. Ak teraz neodídem, ostanem navždy. Prosím. To ti už musí stačiť. Poradím vám? Páčia sa mi ruže. Sú to najkrajšie kvety na svete. Dokonalé spojenie lásky a bolesti. Ako to myslíte? Ich krásne jemné kvety predstavujú lásku a trne bolesť. No, ak to chcete vidieť takto, prosím. Ženy sú ako rúže. Aj u nich je to vždy o láske. A bolesti. Čo tu robíte? Toto je súkromný pozemok. Chcem pozrieť starú známu. Koho? Poznám tu všetkých. Hlavne, že nie ste zvedaví. Neverím vám ani slovo. Zmiznite. Všetci sú takí nepriateľskí ako vy? Počujte. Zavolám správcu. Dúfam, že k mojej priateľke sa správajú lepšie. Uvidíme sa. Radšej nie. Ránko. Ahoj. Pozrime sa na ten kúsok. Kto by to bol povedal, naša Bianka? Míliť sa je ľudské. S kým si, prosím ťa, strávila noc? Ako sa len volá? Zabudla som. Denise, dobré ráno? Áno. Áno, pán Wellinghoff. Aj vám želám pekný deň. Čo chcel? Dvojité preso a máš mu ho priniesť ty. Ale nezabudni na minerálku. Hádam sa nezblázním. Už teraz sa mi zdá, ako by som ho nevidela celú večnosť. Koľko času prešlo? 15 minút? Dvojité preso. Viem, že aj ja jemu chýbam. Ďalej. Konečne. Káva? Kašli na kávu. Chýbala si mi. Bola som preč len chvíľu. Mne to príde ako roky. Celý ten čas som myslela na teba a potom som sa popálila na presovare. Ukáž. Tu. Kde
Kde ťa to ešte bolí? Všade. Oliver. Už musím ísť dolu. Tvoje náušnice. V práci nie. Ako naše malé tajomstvo. Nosím ich len, keď sme spolu. Idem. Stoj! Čo si pomyslí Berbel? Hej. Už zasa dostávam chuť na kávu. Dietu? Čo si chorá? Nie, chcem sa stať modelkou. Prečo nie čínskou cisárovnou? Myslím túto. Píšu to tu celkom presne. Prvý deň si dáš púpavový šalát, biomrkvu, kocky zeleru a k tomu sojové klíčky. Budem zvracať. Zelenina sa má krátko umyť pod tečúcou vodou. Na čo sa vôbec umýva? Keď sa zelenina umýva pridlho, vitamíny a minerálne látky skončia v odtoku, nie v žalúdku. To mi je novinka. Áno, aj čistiť ju máš len kratučko. Smiem vyhodiť aspoň červy a zvednuté listy? Myslím to vážne. Áno, aj ja. Nerada si nechávam diktovať, čo mám variť. Ale ty nemáš váriť, preto sa to volá surová strava. Veď práve. Áno, prosím? Vy ste pán Wellinghoff, čo máte? Práve som postavila čerstvú. Už sa nesie. Tvoj brat si objednáva jednu kávu za druhou. Chudáčik určite celú noc usilovne pracoval. Špeciálna dieta Lindy Riderovej je bomba. Aké Lindy? Riderovej, anglickej top modelky. Už roky je verná tejto diete. A ešte žije? Jasné, má prachy, slávu a najlepšiu kostru na svete. To ale nie je život. Hľadovať od večera do rána a sem tam len túto koziu potravu. Jedlo predsa nie je život. Zrazu. Predtým ti sotva stačili kuracie krídelka, hamburgery a hranolčeky. Koniec. Dnes večer začínam. Bože, nech je to len krátkodobý výkyv hormónov. Dáš si? Vďaka. To je paráda. Trochu si zaplávam a okamžite som fit. Aj ty by si to mal vyskúšať. Namiesto večného hrabkania sa v ružiach. Utrieš mi chrbát, prosím ťa? Rád. Povedz, Denis. Deje sa s tebou niečo? Čo by sa malo diať? Prečo ma ignoruješ? Čo odo mňa očakávaš? Že sa ti za každým hodím okolo krku? Stačí, ak so mnou prehovoríš. Veď to práve robím. Vyjdeme si niekedy spolu? Možno. Možno raz. Tieto dni som už ale dohodnutá. S kým? To by si chcel vedieť, čo? Daj mi šancu. Možno jedného dňa, keď sa z teba stane poriadny muž. A čo som teraz? Dobre stavaný chlapec, čo vie, ako zaobchádzať s ružami. Nie však, ako urobiť ženu šťastnou. Dobré ráno, Berbel. Dobre. Urobíte mi, prosím, zelený čaj. Denis ho hneď prinesie. Zoznam jedál nemeníme?
Nehovorila s vami Sofia? Myslíte o biomrkve a sojových klíčkoch? Menšia zmena predsa jedálnemu lístku neuškodí. Ale doteraz ste sa nesťažovali na jednotvárnosť mojej kuchyne. Nechcela som sa vás dotknúť. S vašou pestrou kuchyňou sme absolútne spokojní. Takže od dneška robím 2 pokrmy denne? Nie. Tak? No už poriadna dávka vitamínov robí dobre celej rodine. Vravíte, že mám celej rodine podávať biomrkvu? Správne. A čo na to povedia páni Wellinghoffovci? Uvidím. To som teda zvedavá. Budete sa smiať. Aj ja. Zbláznila si sa tu, nemôžeš vyprať. Má ostať špinavá, či čo? Ty nevidíš, čo to je? Hej, prepotená košela, čo musí ísť do práčky. Veď tu je autogram od Lindy Ryderovej, má úžasnú hodnotu. Kvôli smiešnemu podpisu? A, ty o tom nemáš ani šajnu. Ty a Sven ste teraz pár? Prečo sa pýtaš? Povedz. Keď sa vypytuješ. Nie. Ale ty by si ho rada klofla, čo? Veľmi sa mi páči. Poradím ti niečo. Svena si vyhod z hlavy. Prečo? No, je to poriadny chlap. Vie, ako to chodí. A ja, Vary, nie som poriadna žena? Ty máš 16 rokov a zbieraš podpisy. Berbel, sa zdá, že málo spíš. Obávam sa, že to sa nezmení ani ďalšie noci. Okrem toho, ľúbim ťa aj pred obedom. Ľúbim ťa aj po obede. Ďalej. Oliver, si poklad. To s tou módnou prehliadkou bol geniálny nápad. So Sofiou sme sa spolu náramne bavili. Teším sa. Už som si myslela, že nikdy spolu nebudeme vychádzať. Mama Sofia má 16. V tom veku si každú chvíľu iná. Nesmieš ju brať vážne. Áno, veď keď sa pojašia hormóny. Potrebujeme lásku a pozornosť. Teraz si chceme vyraziť častejšie. Vidíš? Vianka, no nie je nenahraditeľný. Prečo nie sú všetci chlapi ako on? Mami, nepreháňaj zasa. Nepreháňam, si ten najvnímavejší človek, akého poznám. Súhlasíte?